Dobrý deň, moje meno je Vladimír Andráš a dnes vám poviem niečo o modelovaní v Robot Studiu. V Robot Studiu máme navigačné menu, ktoré je rozdelené na Create, CAD Operations, Measure, Freehand a Mechanism. Toto základné delenie si postupne prejdeme a poviem vám k nemu niečo viac. Skupina komponentov nám dovolí vytvoriť si skupinu, do ktorej si vieme pridávať rôzne komponenty a tým vieme zabezpečiť poriadok v našom projekte. Prázdna súčiastka slúži ako placeholder, čiže nemá žiadnu fyzickú podobu ani žiadne vlastnosti, ale vie slúžiť tiež ako organizačný prvok. Smart komponent slúži na vytváranie chytrých komponentov, ktoré sú napríklad gripery a podobné nástroje. Pomocou input a output digitálnych signálov si taktiež vieme nastaviť rôzne akcie v danom smart komponente. Teraz by som prešiel k importovaniu geometrie, pretože dosť si vieme uľahčiť prácu tým, že si danú geometriu naimportujeme a nebude nami vytvorená v Robot Studiu, lebo vieme použiť rôzne softvery ako je Blender a uľahčí nám to veľmi robotu, keďže Robot Studio je hlavne o simulácii robotov, nie o CAD vytváraní a modelovaní. Taktiež si vieme vytvoriť rámce, ktoré pri modelovaní nám môžu dosť pomôcť. Slúžia na organizáciu scény a vieme si ich vytvoriť podobne ako kocku alebo ako rámec reprezentovaný 3 bodmi z priestoru. Značky sú veľmi jednoduchá záležitosť, slúži to tiež na organizáciu v našom projekte a vieme si do týchto značiek dať objekty a následne si zobraziť iba to, čo chceme vidieť, čiže pri tvorbe komponentov nám to vie dosť prehľadniť robotu. Ďalej máme vytvorenie 3D objektov, ploch alebo kriviek. Vieme si vytvoriť aj perfektné kruhy a podobné krivky, ktoré nám dosť môžu uľahčiť prácu s robotom, pretože tieto krivky vieme použiť ako cestu, ktorú má nasledovať. Následne vieme vytvoriť hraničné mriežky z prieniku dvoch telies, ploch alebo kriviek. Tieto hraničné mriežky majú takú výhodu, že vieme tiež ich použiť ako krivku, po ktorej má robot ísť a tým pádom vieme dosť precízne vytvoriť rôzne cesty pre robota. Ďalší je kábel, ktorý má naťahovacie fyzikálne schopnosti, ale prišlo mi, že je to len zatiaľ vizuálne, nemá nejakú rezistenciu ani nič podobné. Čiže je to len niečo, čo môžete dať svojmu robotovi, aby sa tváril ako delta robot. Následne tu máme kĺby. Kĺby sa vytvárajú tak, že vytvoríme prepojenie medzi dvoma objektami a následne z toho vieme neskôr v Create Mechanism zjednodušene spraviť kĺb, ktorý potom môžeme ovládať. Kĺby môžu byť rôznych druhov, môžu byť rotačné, lineárne posuvné a vysúvacie a podobne, ale oveľa jednoduchšie sa to robí cez Create Mechanism, takže k tomu sa vrátime neskôr. A máme tu zapnutie fyzické podlahy pre objekty s fyzikálnymi vlastnosťami. Ak má nejaký objekt gravitáciu, tak sa neprepadne pod zem, ale proste zostane na tej zemi stáť. Ďalšia vec v navigačnom menu je CAD operácie a merba vzdialenosti. Tak samozrejme máme tu základné CAD operácie, ktoré sú v každom programe, kde je nejaké modelovanie. Takže máme tu prienik objektov, vieme vyňať jeden objekt z druhého objektu a máme zjednotenie daných objektov. Ak chceme vytiahnuť stenu alebo len obvod krivky, môžeme použiť Extrude Surface a Extrude Curve. Toto môže byť napríklad užitočné pri predĺžovaní stien a zväčšovaní objektov. Ak nechceme nejak hýbať tým objektom, tak vysunieme trošku stenu viac alebo môžeme aj zmenšovať tým, že to vsunieme dovnútra. Následne si vieme vytvoriť kolmu priamku, ktorá má plochu, čiže nie je to úplne priamka, ale je to kolmica na označenú plochu, alebo skôr na označenú stenu daného objekta a tým vieme robota naviesť po presnej ceste, aby pri cestovaní po krivke už bol v tej pozícii kolmo na danú stenu, čím sa vieme vyhnúť veľa problémom pri lineárnych pohyboch. Následne tu máme rôzne operácie s krivkami. Krivky môžeme predĺžovať, otáčať, rôzne ich skracovať,
alebo čokoľvek, čo nás napadne. A taktiež tu máme meranie vzdialenosti, uhlov, priemerov a taktiež vieme nájsť najkratšiu vzdialenosť medzi dvoma objektami. No, došli sme k mechanizmom. S mechanizmami je ten problém, že potrebujete veľmi veľa podmienok splniť, aby ste ho vôbec vytvorili. Potrebujete rôzne prepojenia medzi objektami, čím sa vytvoria kĺby. Ak máte objekty, tak tie rámce už sú v rámci objektu vytvorené, ale pri práci s kĺbmi je lepšie vytvoriť rámec ako niečo ako work in willow, pracovnú obálku robota, lebo tie kĺby sa potom chovajú dosť divne, keď ten rámec je len na danom 3D objekte. Kalibrácia zatiaľ sa vždycky spravila sama, ale je to Robot Studio, takže je možné, že niekedy proste sa nevykoná a budete to musieť hľadať v ich neúplnej dokumentácii. A rôzne závislé aspekty, ale tak to je väčšinou už dané v danom projekte, kým si nesťahujete nejaký mechanizmus alebo nejaký protokol, čiže tam by nemal byť žiaden problém. Vieme si vytvoriť rôzne druhy mechanizmov, ako je napríklad samostatný robot, čo je docela rozsiahly projekt podľa mňa, pretože treba tam myslieť na veľmi veľa vecí, ako je pracovná obálka robota, rozsahy ramien a vo všeobecnosti strašne veľa vecí. Následne si vieme vytvoriť nástroj pre robota, čo je oveľa jednoduchšie, ale stále je to dosť náročné. Externú os a potom zariadenie, ktoré predpokladajme, že je len nejaký doplnok scény. Potom si tu vieme vytvoriť rôzne kinematické typy. A nakoniec tu máme posuvný pás, ktorý nás pomocou kontextového mena prevedie celou tvorbou posuvného pása. Ako zdroj som použil dokumentáciu z Robot Studia oficiálnu. A týmto by som sa vám chcel poďakovať za pozornosť a dúfam, že vám táto prezentácia niečo dala.